Teraz, keď vidím, čo je v Hodonine, koľko vás prišlo a koho všetkého tu vidím, tak neviem, ako to prežívate vy, ale ja som veľmi potešený. Je síce pravda, že som počul najrevolučnejšie kázanie Pavla Bubika, aké som kedy počul. Lebo ja inak zvyknem driemať pri jeho kázne. Teraz som nemohol ani pomyslieť na nejaké driemoty. A prvá vec, ktorá ma napadla, keď som ho počul kázať, bola veťaka. Tak toto, to je taká sila, čo sa síce dá pochopiť, ale asi nedá vysvetliť. Lebo to je, no mňa to tak potešovalo a priznám sa, že si to budem musieť možno dvakrát, trikrát pustiť na YouTube, aby som to aj pochopil. Lebo to je taká pravda, že nedávno som počul, ako Stanko, tuším v Bernulákove, povedal túto vetu. Posledná reformácia cirkvi je nevesta, ktorá ide na svadbu. A toto, čo kázal dnes Pálko, to je tiež posledná reformácia cirkvi, ktorá pochopí, že všetko je pre Krista, skrze Krista, kvôli Kristovi, pre Neho, skrze Neho, kvôli Nemu je všetko. A my k tomu nemôžeme povedať ani jedno jediné ale. Buď v ňom je všetko, alebo v ňom nie je nič. A to je to, o čom dnes o zákone ducha života v Kristu Ježišovi kázal Pavel. To bola taká sila, tak ma to potešilo. A hovorím si, nevadí, že tomu celkom nerozumiem, ale celým srdcom tomu verím. Hovorím na potešenie, lebo ja verím, že máte vyššiu inteligenciu ako ja, ale Pán ma tak potešil vo vnútri, tak ma posilnil. Tak som znovu sa začal kochať v tom, že všetko je v Kristovi. A ten zákon, ktorý On vyhlásil, ma dokonale oslobodil. Ten Boh zjavený v tele, ten Otec večnosti, ten knieža pokoja, ten údatný hrdina a predivný radca, ktorému sa nič nevyrovná, ktorý povedal, prišiel som od Otca a zase idem k Otcovi. A nehovorím svetu nič, len to, čo som počul hovoriť svojho Otca. Ja to tak milujem, keď Pán Ježiš vzdával slávu a chválu svojmu Otcovi. A to, čo povedal Otcovi v Getsemane, ak je možné, Otče, aby tento kalich odo mňa uhnul, ale ak nie, nech sa stane tvoja vôľa a nie moja. Tak vyvýšil Otcovu vôľu, tak ukázal na jeho milosrdenstvo, na jeho lásku. Tak to povedal, keď povedal, nikto nie je dobrý. Prečo ma nazývaš dobrým? Nikto nie je dobrý, iba Boh. Iba Otec. A my to môžeme v tomto zákone ducha života v Kristu prijať. Kochať sa v tom, byť šťastný, byť radosný, byť milovaný Bohom. A keď si to chceme zaslúžiť, tak sme tak vzdialení týmto pravdám. Ja nemôžem zabudnúť na ten precedens, ktorý Pán Ježiš ukázal na kríži, keď prijal človeka, ktorý tam bol za lúpežné prepadnutie a vraždu. On nielenže niekoho okradol, on kvôli tomu, že niekoho okradol, on ho zabil. Lebo keby ho nezabil, tak by mu len usekli Rímania ruku. Ale pretože mu vzal život a tak zobral jeho peniaze, tak ho ukrižovali vedľa Krista. Za zločin, za vraždu a za lúpežné prepadnutie. Viete si predstaviť, že Pán Ježiš na tomto človeku ukázal, že ak prijal jeho do nebeského kráľovstva v ten istý deň, keď umieral na kríži,
že keď jeho prijal na kríži, že príjme úplne každého hriešnika. Lebo neviem, koľko z vás tu je dnes, ktorí niekoho zabili a lúpežnému ukradli peniaze kvôli tomu. Môžete sa prihlásiť. A na toto ukázal Pán Ježiš zákon ducha života v Kristu Ježišovi. Platí pre každého človeka. Platí pre všetky hriechy sveta. Lebo on bol na kríži za všetky hriechy sveta. Nielen za všetky tvoje hriechy. Za hriechy tvojich detí, tvojho manžela, tvojej rodiny. Ale za hriechy všetkých ľudí, ktorých ohováraš. Nad ktorými sa povyšuješ. O ktorých hovoríš, ja by som to nikdy neurobil. On zomrel za hriechy celého sveta. Preto je nebeské kráľovstvo podobné pokladu, ktoré keď našiel človek na poli, išiel a od radosti predal všetko, čo mal, aby to pole, kde je ten poklad, kúpil. Pole je celý svet. A Pán Ježiš na kríži Golgoty zaplatil a kúpil celý svet svojou krvou, aby každý, kto v neho uverí, aby každý, kto ho príjme, žil na veky. To je taká sila. Povedzte, čím sme si zaslúžili to, že tomu dnes veríme? Že sa z toho tešíme? Že plesá naše srdce? Ničím. A preto môžeme povedať so všetkými prorokmi, ktorí napísali Bibliu skrze Svätého Ducha, že Tebe Bože, Tebe jedinému a Tvojemu Synovi patrí všetká sláva, česť, dobročenie, úcta po všetky veky vekov. Lebo z Neho je všetko, pre Neho je všetko a skrze Neho je všetko. Takže Pavel, ďakujeme za to slovo, ktoré si priniesol. A ja doporučujem všetkým, aby si to na YouTube našli a počúvali. On to hovoril ako kalašníkov. On to sypal zo seba. To sme ani nemohli stíhať ten pochod myšlienok. A on to hovoril v takom pomazaní, v takej radosti, v takej slobode. Ja som si dnes niečo pripravil. Niečo z Biblie, ktoré som ešte asi nikdy nehovoril. Lebo prečo mám opakovať niečo, čo už je 5 rokov na YouTube? Alebo hovoriť veci, ktoré ste už počuli? Keď ste takú diaľku merali, že sú tu ľudia z východného Slovenska, bratia a sestry, že sú tu z Bratislavy, že sú tu budúci obyvatelia Paraguaju. To si nevymýšľam, to hovorím pravdu. Ale viete, čo je zvláštne? Že ja som pred pár dňami volal Marekovi a hovorím mu, Marek, prosím ťa, a tá modlitevňa, kde bude tá konferencia, je nafukovacia. Pán to pripravil na mieru, všimáte si? Viete, prečo to tak je? Lebo Boh nikdy nehovorí ľuďom za chrbát. Hovorí k tým, ktorých sa to týka. A potešuje ich tým. Myslíte si, že Boh hovorí k ľuďom, ktorí ho nechcú počuť? A predsa mnohokrát v kázniach, mnohokrát aj napomíname a mnohokrát sa dotýkame v Biblii ťažkých vecí a prehlasujeme také veci, ktoré by sme medzi štyrmi očami nikomu nepovedali. Ale viete čo? Boh nehovorí za chrbát nikomu. To hovorí tým,
ktorí to chcú počuť. Nie preto, že by to potrebovali počuť, ale preto, že ich Boh chce posilniť. A ja neviem, ako vaša viera, ale moja viera od roku 2015, keď viem o všetkých týchto veciach a písal som knihu Vytržené, moja viera ani trošku neochabla. Ja vyzerám, že som sklamaný, že Pán neprišiel. Vyzerám, že si myslím, že Pán zabudol prísť. On ani nemešká, ani nezabudol. Amen. On príde presne vtedy, a to je zase revolučné, čo povedal Pavel, že keby to Pán Ježiš vedel, tak to okamžite povie svojej neveste. No to som bol úplne vo vytržení. Sorry, tak toto nejaké zjavenie. Takže všetkým ešte raz doporučujem Paolo Bubik na YouTube Zákon ducha života v Kristu Ježišu. Možno ste si všimli, že Pán Ježiš povedal niečo veľmi zvláštne a Pavel to dnes aj spomenul. Ešte, že Stanko Strunc nekáže predo mnou, lebo potom by som opakoval Pavlove a Stankové myšlenky, keby, že som poslal. Ale Pavel dnes spomenul, že viete posúdiť, že zajtra bude pršať. Ale neviete posúdiť znamenie vekov. No a v Lukášovi, v 21. kapitole, Pán Ježiš povedal, keď uvidíte, že toto všetko sa deje, tak vedzte, že sa priblížilo kráľovstvo Božie. A viete, čo sa dnes deje? Veci, ktoré sa vo svete dejú, idú v ústrety nám. Ale my ideme v ústrety Pánu Ježišu. Práve kvôli tomu, že počujeme o tých veciach. Že ich vidíme na vlastné oči. Pavol spomenul, že zomrela anglická kráľovna a že skončil vek monarchie. Že to počul v Afte v rádiu. Ona kráľovala 70 rokov. Ale monarchia, anglická monarchia, aký mala dôvod skončiť jej smrťou? Povedzte mi, aký dôvod mala skončiť jej smrťou anglická monarchia, keď tu máme kráľa Karola III, Charlesa III. A on sa nechystá vládnuť iba rok alebo dva. On na to čakal celý život. Tak nechcete od neho, aby vládol iba 3-4 mesiace. Monarchia pokračuje, ale Pavol mal pravdu. Anglická monarchia kvôli tom, čo jej Boh zveril, prestala existovať. Viete prečo? Ja som počul prejav Karola III. Charlesa, syna kráľovnej Alžbety II. A viete, čo povedal? Že on sa necíti ako jeho matka, ochranca viery. On chce byť ochranca všetkých vier. Každej viery. Viery buddhistov, vieru Konfučia, viery mohamedánov, viery kresťanov. Lebo je jedno, čomu veríš. A teraz vám niečo poviem. Ak si niekedy pozriete historický film o Alžbete I., zlatej Alžbete, kráľovnej Anglicka, ktorá čelila tomu, že všetká katolická cirkev sa vyrútila na Angliu kvôli tomu, že ona anglická monarchia chránila vieru Božie slovo. A najväčšia flotila, ako kedy kto dovtedy postavil, portugalská a španielská, išla na anglické ostrovy, aby zadusila odpor voči učeniu démonov
aby zadusila to, že niekto ochraňuje ľudí, ktorí kážu Božie slovo. To nebola obyčajná vojna. To bola duchovná vojna. Viete, čo urobil Boh s anglickou Alžbetou? Celú tú španielskú a portugalskú silu utopil v oceáne. Tak ochránil anglické impérium, monarchiu. Lebo ona ochraňovala vieru Biblie. Hovorili si tomu anglikánska cirkev alebo anglikánska viera, to je jedno. Bola to viera, ktorá sa opiera o Bibliu. A teraz tomu prišiel koniec. Už viac anglická monarchia videla vyhlásenie. Nebudeme ochrancami viery Biblie. Budeme ochrancovia démonských učení. Preto je koniec. Tieto veci idú ústretí nám, ale my ideme v ústretí Pánovi. Prečo? Lebo vidíme to. Vidíme to, ako končia veci a začínajú veci, ktoré opisuje Daniel 7. kapitola. A počas týchto kráľov, keď príde to posledné kráľovstvo, ktoré bude rozdielne od všetkých kráľovstiev pred ním. Aby som doplnil tú Danielovú 7. kapitolu, poviem vám ešte niečo. Anglická kráľovna Alžbeta, ktorá zomrela pred dvoma dňami, kráľovala od 52. roku do roku 2022. Presne 70 rokov. Ja keď vidím 70-ky, ja vidím šeky, ktoré podpísal Boh. Menu, ktorá je krytá Božím podpisom. Správy, ktoré nemôže nikto iný urobiť, iba Boh, neba. Lebo on dosadzuje kráľov a zosadzuje kráľov. Všetky kráľovstvá sú pred ním ako kvapka vo vode. Toto sa musel naučiť Nabuchodonozor, keď žasol nad Babylonom, ktorý vytvoril. A Boh mu hovorí, nie ty, ale ja. Viete, čo je ešte, na čom je Boží podpis? 70 rokov. To bolo podpísané na šelme, ktorá vychádzala z mora a bola podobná levovi, ktorý má orlie krídla. Ale tam bola reč o medvedovi, ktorý je po strane a v rukách drží tri rebra. Viete, čo ten medveď? Podobne ako kráľovanie Alžbety bolo 70 rokov, ochránkyne viery. Ten medveď, ktorý sa mal z Božího príkazu nažrať hojne mesa. Čítajte Daniela 7. kapitolu, lebo ja teraz do nej nepôjdem. Ale keď to budete doma čítať, pochopíte, že po strane presne 70 rokov bol medveď vznik a zánik Sovietskeho svesu. Imperium, ktoré sa nažralo hojne mesa. Môj otec by o tom vedel rozprávať. Bol v kulagu za Stalina. Viete, čo urobil Stalin s Červenou armádou, ktorá vyhrala druhú svetovú vojnu? Viete, čo znovu urobil? Myslíte si, že im dal trojizbové byty a doživotný dôchodok? Penziu? Kdeže? Pretože sa bál tejto armády. Celú ju zatvoril do kulagu. Môj otec bol medzi nimi. Nažal sa hojne mesa. Ale keď prišiel Gorbačov, 70 rokov Sovietskeho svazu skončil. Mnohé republiky sa osamostatnili. A dnes už nikto na svete, ani Putin na tretiu, ani Zelenský na štvrtú,
neobnoví Sovietský zväz. Ja preto spomínam pri Putinovi Zelenského, aby ma nikto neobvinil, že som na nejakej strane. Ja som na strane kráľovstva Božieho. Nie na strane pozemských kráľovstiev, ktoré nemajú žiadnu šancu. To všetko nám dnes ide v ústrety. A Boh sa podpisuje, keď je tam 70 rokov, ukazuje nám, že tam je jeho podpis. Viete, čo povedal David Wilkerson v 70 rokoch? Neviem, či ste to zaregistrovali, ale ja som to musel zaregistrovať, pretože môj ocko si kvôli tomu kúpil písací stroj. Počítače neboli. Ja som mal 15 rokov a môj otec dal dve výplaty za písací stroj, aby na 5 kopirákoch písal jednu stránku proroctvo Davida Wilkersona. Viete, čo ten David okrem iného povedal? Že Boh zruší Berlínsky múr. Že otvorí dvere pre evanjelium vo východnej Európe. Na krátky čas. A potom príde. A teraz sa vás pýtam, padol Berlínsky múr, alebo tam stojí? Choďte do Berlína, či tam nájdete Berlínsky múr. Není tam. Prečo? Lebo to Boh dal vedieť dopredu tým, ktorí ho milujú. Boh neurobí nič, čo dopredu nepovie tým, ktorí mu slúžia. Amos 3.7, Izaja 49.6, alebo 46.9, už si ani nepamätám, len viem, že to hovorí Izajáš. Ja som Boh, ktorý na začiatku hovorím to, čo bude na konci. A viete, prečo veríme vo vychvátenie cirkvi? Prečo sme preto nadšení? Pretože taký je Boh, že nám to hovorí dopredu. Čo urobí? Preto o chvíľu pobežíme do nebies ako veveričky a budeme sa vznášať ako orly. A pod nami zostane popol sveta. To hovorí Malachiáš. Takže tieto veci nám idú v ústrety. A čo robíme my? Nás to vedie k tomu, aby sme išli v ústrety ženichom. Pretože povstal krík, hľa, ženich je tu. A Pán Ježiš hovorí, keď toto uvidíte, na betón vedzte, že kráľovstvo Božie sa totálne približilo. Teraz vám poviem niečo, čo ste možno nikdy nepočuli, možno ste to čítali v Biblii, ale ste si to neuchovali ako ulož to. Žalm 29.10. Boh trónil nad potopom. Boh vládol nad potopom. A Boh bude tróniť súd s kráľom na veky. To je presne to, o čom hovoril Pálo dnes. Ten humanizmus a to ľudské myslenie, poď za mnou, Satan, lebo nemyslíš na veci Božie, ale myslíš na veci ľudské. Kto to počul? Peter apoštol. Tak ja už si neviem predstaviť, komu ja by som niečo také povedal. No fakt si to neviem predstaviť, že by som toto povedal napríklad Pavlovi. Hej? Jak by plakal nad týmto svetom, že už je mu koniec, a že jak by sme ho mohli zachrániť tento svet. A ja by som mu povedal, vieš čo, Pavlo? Satan jeden, poď za mnou. Lebo nemyslíš na veci Božie, ale myslíš na veci ľudské. A to je presne dôvod, prečo obrovské množstvo kazateľov, pastorov nedokáže pochopiť vychvátenie. Lebo nedokážu pochopiť, že s týmto svetom je koniec. Ak nevidíte, že s týmto svetom je koniec, ako môžete pochopiť Boží plán, Božiu vôľu, Božie zjavenie? Pretože jeho vôľa, jeho plán, jeho cesta, jeho zjavenie, viete čo? Zmena tohto sveta? Nie. Polepšenie tohto sveta? Nie.
Teraz sa spojíme všetci a najlepšie aj s Izraelom a budeme mať retozové modlitby 2 roky. Rozdelíme si posty na týždne a budeme sa modliť za záchranu sveta? Aby sa svet zmenil? Toto je Boží plán? Viete, keď počujem prorokov, ktorí hovoria, že v týchto dňoch Pán zasiahne toto, toto, tamto, ono, všetko a všetko sa zmení a bude také ohromné pokánie na celom svete. Ja tak hľadám a tak dúfam, že to niekde nájdem v Biblii, že to Boh niekde povedal. A jak hľadám, tak hľadám, neviem to nájsť. Viete, čo je znamenie falošných prorokov? Že keď prichádzajú Božie súdy, oni hovoria, nie, bude dobre. Pamätáte sa na Jeremiáša? Jak ho zmlátili pred kráľom? Lebo tým falošným prorokom povedal, nie, ale Jeruzalém bude zničený. A Izrael pôjde do zajatia, do Babylona. Oni ho zmlátili, dali ho do väzenia. Kým neprišiel Nabuchodonozor do toho väzenia a nepovedal Jeremiášovi, to si ty, ktorý si o mne hovoril. Čo sa stalo? Polepšenie sveta? Alebo to, čo hovoria Boží proroci? Viete, nemôžem zabudnúť na jeden výrok, ktorý som potom čítal vo všetkých prekladoch Biblie, lebo sa mi zdalo, že asi nevidím dobre. Alebo že mám asi nejaký zlý preklad. To bolo vtedy, keď apoštol Peter napísal o tom zážitku na vrchu premenenia. A hovorí, že pamätáte sa, my sme boli s pánom Ježišom, keď bol s Eliášom a keď bol s Mojžišom. Videli sme ich oslavené tela. A my s písem, s Evanjeliom poznáme, že Petra vtedy nenapadlo nič múdrejšie, ako povedať, že wow, utáborme sa tu, postavme si stany, založme tú misiu. A Peter viede, čo povedal. My sme boli s ním na tom vrchu. Traja z jeho učeníkov tam boli. A počuli hlas z neba, ktorý keď tam bol Eliáš, Mojžiš a pán Ježiš, počuli hlas z neba, kedy prehovoril Boh, osobne Otec. To nie, že príde za vami niekto a povie, ja som mal sen, alebo mne pán dal do srdca, alebo ja mám pre teba také. Oni počuli hlas nebeského Otca. A viete, čo na to povedal Peter? My sme počuli jeho hlas. A my sme videli na vlastné oči tú slávu, ktorá bola na jeho synovi. A ten hlas povedal, toto je môj milovaný syn. Toho počúvajte. V tom sa mi zaľúbil. A viete, čo povedal Peter? Ale my, vy, máme mocnejšie slovo prorocké. Viete to pochopiť, lebo ja nie. Ale viete, prečo je to pravda? Lebo Boh o svojom slove povedal, že jeho napísané slovo má väčšiu autoritu ako ten hlas, ktorý počul apoštol Peter na vrchu premenenia. Lebo to, že ja som počul Boží hlas, môže povedať každý. Ale Boh dal najväčšiu autoritu napísaním svojim slova. Preto máme pevnejšie slovo prorocké, istejšie ako to, ktoré počul Peter na vrchu premenenia. Viete, čo to znamená ale? To znamená, že to je nesmierne vážna vec. Ak niekto toto slovo neberie vážne, ak niekto dáva prednosť proroctvám, ktoré Boh nikdy nepovedal,
Ak niekto nasleduje kazateľov a prorokov, ktorí menia tento svet, a ktorí, viete, čo je znamením poslednej doby? Uši, ktoré svrbia. A radšej počúvajú učenia démonov ako autentické napísané Božie slovo. A keď apoštol Peter hovoril o tom, že to napísané slovo má takú moc, viete, prečo to povedal? Aby sme pamätali na písma prorokov, ktorí hovoria o jeho príchode. Lebo keď si zoberiete akéhokoľvek proroka, on hovoril o príchode. On pripravoval cirkev na príchod Pána Ježiša Krista. Hovorili o jeho prvom príchode a ešte viac hovorili o jeho druhom príchode. Možno štvornásobne viac. A zároveň ale, keď hovorili o jeho príchode, hovorili o tom, a ja to prečítam, lebo to ani ľudia nie sú schopní uveriť tomu, že toto povedali proroci. Izaiáš 24. kapitola. Hospodin vyprázdni zem a spustoši ju, sprevráti jej tvár a rozptýli jej obyvateľov v Hodonine, v Brne, v Prahe, v Košiciach, v New Yorku, v Kuala Lumpur. Kde len chcete sa pozrieť, celá zem bude úplne spustošená. Jej obraz stráti svoju tvár. Rozptýli jej všetkých obyvateľov. Viete, čo to znamená? Že Arabi budú bývať v Londýne a Londýnčania budú bývať v Tunisku. Ľudia sa budú úplne tulať po tomto svete a hľadať záchranu. Lebo Boh sprevráti tvár celej zeme. A ja, aby som nečítal celú 24. kapitolu, tak prečítam a bude kňaz ako človek z ľudu a sluha ako jeho pán a pani ako jej služka, predávajúci ako ten, kto kupuje a ten, kto požičia, ako ten, kto si potrebuje požičiať. Veriteľ bude ako dlžník. Boh sprevráti obraz celého sveta. Máte dojem, že toto nám nejde v ústrety? Viete čo, keď som videl demonštrácie v Holandsku, ako sa bijú traktoristi s policajtami v Holandsku, kde jeden mesačný plat, to je ako keď naše 2 roky. Viete, kvôli čomu sa bili? Lebo neznesli sprevrátený tvár obraz tejto zeme. Rozhodli sa, že odstránia všetky krávy v Holandsku. Že nebudú vyvážať hovädzie. Viete prečo? Lebo krávy oteplujú planetu. Niekto, kto je zrelý na psychiatriu, na kazajku, na zvláštnu pečiu psychiatrov a bláznov, vedie Holandsko. A tí ďalší sú v Európskej únii a sedia vo Washingtonu. Lebo potrebujú zachrániť tento svet. A čo myslíte, keď v Holandsku nebude ani jedna kráva, že bude zachránený tento svet? Podľa toho, čo čítam v prorokoch, počúvajte ďalej. Zem bude dôkladne vyprázdnená. Bude dôkladne vyplienená. Viete prečo? Lebo to povedal Boh. Lebo Hospodin hovoril to slovo. Smútiť a vednúť bude zem, zomdleje a uvedne okruh sveta. Zomdlejú vysokosti ľudí zeme. A Izaiáš 24.19 hovorí, citujem, zem bude celá dolamaná, zem bude strašne dotrhaná, zem bude hrozne zmietaná,
potácať sa a motať sa bude zem ako opitá. A jej hriech ťažko doláhne na ňu, padne a viac nepostane. Myslíte si, že tie povodne v Pakistane, len aby ste vedeli detaily, trikrát Česko, aj rozlohou, aj počtom obyvateľov, je v Pakistane pod vodou. Keď som to videl, prvá vec, ktorá ma napadla, bolo to, že, lebo oni to tam vysvetovali, že to je kvôli klimatickým zmenám, že to je kvôli skleníkovému efektu, že to je kvôli uhlíku. Musíme odstrániť všetky auta na benzín. Potrebujeme mať všetky auta na elektrón, lebo Pakistan je pod vodou. A mimochodom aj štvrtina Číny. Len Čína o tom nesmiete hovoriť, lebo komunistická Čína je dokonalá. Tam ani povodne nie sú. Viete, čo ma napadlo? To, čo hovorí Izajáš. Jej hriech zeme, jej prehrešenie, ťažko doľahne na ňu. A viete, čo my dnes vidíme? Vidíme presne to, čo povedal Pavel. My vidíme mraky. Vidíme zatiahnutú oblohu na čierno, ale ešte neprší. Ale čo? Keď vidíme tú oblohu zatiahnutú na černo, čo hovoríme? Ja hovorím, maminko, tu príde taká burka. Utekajme. Čo robia ľudia, keď vidia zatiahnutú oblohu na černo a neprší? To presne dnes má robiť cirkev. Vidí zatiahnutú oblohu nieže na černo, ale na takú tmu, že ju môžete nahmatať. Ako tá tma v Egypte. Boh povedal, bude taká tma Mojžišovi, že Egypťania ju nahmatajú. A my vidíme, že tieto veci nám idú v ústrety. A chceme to zmeniť? Viete, prečo o tom kazatelia nehovoria? To sa, Tomko, netýka teba. Viete, prečo o tom nehovoria? Lebo to ich domáci viery nedokážu počúvať. Viete, prečo to nedokážu počúvať? Lebo milujú veci na tomto svete. A keď počujú, že tento svet naberá dých ku koncu, že je s ním totálna skáza a koniec, ja prídem o svoje pole, ja prídem o svoje voly. Moje deti nevyštudujú. Nebudú inginieri. To, aby som zase nebol až taký vážny, aj keď to je najvážnejšia téma. Ale viete čo? Ja som taký brutálny egoista, že ja čím viac tých katastrof počujem. To mi povedala Sonička. Povedal mi, prosím ťa, aspoň nebuď pri tom taký nadšený, keď je to ja za to nemôžem. Ja keď to všetko vidím, tak viem, že ideme domov. My ideme v ústretí ženichovi, keď tieto katastrofy idú v ústretí nám. Myslíte si, že niekto toto zmení? Nikto, lebo to povedal Boh. Na konci 24. kapitoly, keď Izajáš opisuje tú skázu sveta, hovorí, že tento svet viacej nepozná. Až v milení. Keď príde Pán Ježiš, aby ustanovil na tomto svete kráľovstvo svojho Otca. Dovtedy sa nič nezmení. Ale to, aká je Božia vôľa, Božia cesta, Boží plán pre nás, je zhrnuté do jedného jediného slova. Není to zmena sveta, není to polepšenie sveta, je to
únik, evakuácia zo všetkých ohrozených oblastí. Preto budeme vychvátení. Preto duch a nevesta hovoria, príď Pane, lebo keď sa tieto veci približujú, náš únik sa tiež približuje. Čo hovorí Boh? Nič neurobi. Nie, že niečo. Nič neurobi bez toho, aby to dopredu povedal tým, ktorí ho milujú. Viete, kedy bude vychvátenie? Ja som žartoval na chodbe a hovorím to tej skupinke. Nikto to nevie, ale ja to viem. To je žart. Nikto to nevie, iba nebeský Otec. A to, čo povedal Pavel, to sa mi veľmi páčilo. Keby to Pán Ježiš vedel, už by sme to vedeli. Lebo on tak miluje svoju nevestu. A teraz idem k záveru, poviem vám, čo som si odložil úplne na záver. Je to naozaj záver, ale nezaručujem, že to bude 5 minút, možno to bude 10. Pamätáte sa na Mojžiša, ako zabil toho Egypťana? Lebo odmietol sa nazývať synom dcery faraóna. A radšej si zvolil strádať s ľudom Božím, ako mať dočasný pôžitok hriešný. Ale ľud Boží v tej chvíli vyhnali Mojžiša. Lebo roztrúbili, oni to roztrúbili, že on zabil Egypťana. Viete, prečo to urobili? Aby ho Egypťania chytili. Oni nemali rady Mojžiša. Prečo? Lebo to bol princ. Kto by chcel, aby nejaký falošný egyptský princ z rodu Hebrejov vládol nad ľudom Božím v Egypte? Oni videli jeho prepich, videli jeho slávu, videli všetko. A totálne ho odmietli. A zrazu Mojžiš sa ocitol v situácii, keď nemal kam odísť. Keď pôjde naspäť na dvor Egypťanov, faraón ho zabije. A keď by ostal medzi Izraelom, oni ho neprijali. Inými slovami, keď mal Mojžiš 40 rokov, bol na vrchole osobného životného sklamania. A urobil tú najmudrejšiu vec. Odsťahoval sa do Paraguaje. Do Madianska. Tam našiel Ciporu, manželku. A kľudne si žil. Kľudne si žil. 40 rokov. Mal tam obdiv, mal tam úctu, mal tam synov, mal tam istoty. A ako pasie ovce alebo kozy, ja neviem ani čo pásol, tak zrazu vidí, že horí ker, ale nezhorí. To je bežná vec, že tam horili kry, ktoré hneď zhoreli. Odpálali slnka. Ale to, čo bolo divné na tom kry, bolo to, že horel a horel a horel. A nezhorel, tak prišiel bližšie. A zrazu počul, on to počul. Ako Peter na vrchu premenenia počul hlas Boží. Mojžiš, daj dole svoje topánky zo svojich môr, lebo zem, na ktorej stojíš, je svätá. A Mojžiš sa nenormálne prelákol. A potom nastal dialog medzi Bohom nebies a Mojžišom. Boh mu povedal, ja som počul krik Izraela. A spomenul som si na zmluvu s Abrahamom, Izakom a Jakobom. A rozhodol som sa, že vyvedem Izrael z Egypta. A teba tam pošlem, aby si ich vyviedol. Nebudem zdržiavať tým, čo tam hovoril Mojžiš, kým nenahneval Pána. Ale nakoniec Mojžiš prichádza
naspäť do Izraela. Aj so svojou ženou, aj so svojimi deťmi. Oproti mu ide jeho brat, Aaron, ktorý bol o 3 roky starší. On všetko vedel. On vedel, že prídu k faraónovi. A tu vidíme zmysel toho, prečo bol Mojžiš egyptským princom. Viete si predstaviť, že príde Aaron pred brány Egypta, zaklope alebo zazvoní a povie, potrebujem hovoriť s faraónom. Kedy si nájde čas? Nech sa pozrie do diára. Myslíte si, že Arona by niekto počúval? Nejaký egyptský faraón, že by sa bavil s nejakým Hebrejom? Ale Mojžiš vyrastal na dvore faraónovom. On dokonale vedel jazyky. Bol vyučený v zemepise, v dejinách. On bol tak vzdelaný. On všetko vedel, na ktoré dvere zaklopať, ku akému správcovi prísť a čo mu povedať ohľadom faraóna. My tieto detaily nemáme v Biblii, ale Boh pripravoval Mojžiša od narodenia práve pre tento deň. Viete, na čo mi to ukazuje? Že zmysel nášho života, pre ktorý sme boli stvorení, je vychvátený. Amen. Keby sa stretneme v oblakoch s Pánom Ježišom, k tomu smerujú všetky veci, ktoré na tomto svete prežívame, zažívame. Nech sú to odmietnutia, nech je to pec, nech je to vyheň, nech je to čokoľvek, akékoľvek sklamanie, my to všetko môžeme premeniť na zmysel nášho života. Stretnutie s Pánom Ježišom v oblakoch. Iný dôvod nemáme, prečo sme boli stvorení. My vlastne sme generácia, ktorá sa najviac priblížila tomu, prečo bol človek stvorený. A ja to vidím na Mojžišovom živote, že všetky veci, ktoré on prežil, ho priviedli pred bránu Egypta. A keď on prehovoril, a keď to povedali faraónovi, faraón ho čakal. Lebo to bolo šok pre mňa. Vrátil sa egyptský princ? Ten Mojžiš, ktorý zabil toho Egypťana, je pred mojou bránou a hovorí, že má pre mňa slovo od Boha nebies. Skúste si to predstaviť. Viete, čo je predobraz exodusu Izraela z Egypta? Naše vychvátenie. On tam nešiel preto, aby zmenil egyptských bohov. On tam nešiel preto, aby zachránil Egypt. On tam nešiel preto, aby presvedčil egyptského faraóna a pravej viere. On tam išiel preto, aby sa naplnil Boží plán, Božia vôľa, únik Izraela z domu otroctva, z domu sluhov. Boží plán pre náš život je, aby sme unikli z tohto sveta, z domu sluhov a z domu otrokov. Boh nás nikdy neposlal zmeniť svet. Boh nás poslal kázať o Ježišovi, ktorý prichádza. O Bohu, ktorý bol, ktorý je a ktorý prichádza. Aby sme tomu svetu zjavili Božie plány, nie aby sme ho zmenili. A tá prvotná vec v našom živote je to, aby my sami sme do tohto Božieho plánu vstúpili. Aby sme nepočúvali klamárov, falošných prorokov, idealistov, ale aby sme počúvali napísané Božie slovo, ktoré Boh zjavil všetkým svojim prorokom. Amen. A teraz počúvajte, čo sa stalo. Ja prebehnem tých 10 rán a všetky tie veci, ktoré sa tam stali. To nakoniec aj viete. Zrazu Boh hovorí Mojžišovi,
pre mňa neuveriteľnú vec. Už boli pred Kanánom. Boli pred dverami zeme, do ktorej mali vstúpiť. To je tá istá situácia, ako my dnes. My sme pred dverami vychvátenia. Keď Pán chce, zajtra ideme domov. Čo? Možno po zhromaždení, alebo v priebehu kázania, však ste videli to video na YouTube. Kazateľ káže a zrazu polka zhromaždenia je preč. On ostal. Teraz ma niekto naháňal tu a Stanko prišiel, ma našiel a hovorí, kde si, no? Bolo vytržený. Trochu odľahčujem to, čo teraz hovorím, kvôli tomu, že je to asi najťažšia vec, ako sa môžete v Biblii dočítať. Je tak nepochopiteľná. Ja ani neviem nájsť slovenské výrazy pre to. Češi by povedali tak, uletená. Mojžiš poslal 12 vyzvedačov do Kanánu. 12. Aby preskúmali zem, jej opevnenia, jej ľud. Či tam je nejaké ovocie, či je to naozaj krajina, ktorá ovplyvá mliekom a medom. Ale viete, prečo to Mojžiš urobil? Ja som si najprv myslel, že to bola najväčšia chyba jeho života. Ale to nebola chyba. Lebo Mojžiš to urobil na Boží príkaz. A tí vyzvedači tam boli 40 dní. Videli Jericho, videli opevnené mesta, videli obrov Enakových, videli tých Goliášov, ktorých posteľ bola ako nákladné auto. A zobrali pre istotu z toho ovocia, čo tam našli, a dvaja niesli strapec hrozna. Dvaja niesli strapec hrozna. Si predstavte, ja si zase požičam brata milovaného Antona, že prídem k nemu na obed a on, počúvaj, prinesiem ti hrozno. A na pleci ho nesie. A ja by som mu biblicky vzdelaný brat, by som mu povedal, si bol v zemi, ktoré ovplyvá medom a mliekom? Lebo to, tam sú také hrozné. A toto im Boh slúbil. Prídete do takej zeme, kde toto tam bude. Hrozná, ktoré jeden človek neuniesie. A teraz si predstavte, oni sa vrátili. Oni sa vrátili s tým hroznom. A ja to prečítam, lebo normálne mi to neuveríte. A navrátili sa z preskúmania zeme po 40 dňoch tí 12. A išli a prišli k Mojžišovi a Gáronovi a k celej obci synov Izraelových. A ukázali im ovocie zeme. A celý Izrael, wow, krajina mlieku a medu, wow, halleluja. Keď im to ukázali, urobili niečo totálne nepochopiteľné. Oni videli zázraky v Egypte. Oni videli, že Červené more stojí ako múr. Oni videli skázu 600 egyptských vozov a celej armády a faraóna. Oni videli, ako pred nimi ide Hospodin, Boh, v ohnivom stĺpe v noci a v oblaku cez deň. Oni videli, ako im Boh dáva manu z neba. Oni videli tú Božiu moc na vlastné oči. My tomu len veríme, lebo to čítame v Biblii, ale oni to videli na vlastné oči. A 10 z nich, okrem Kalefa a Jozu, povedali tieto slova.
Prišli sme do zeme, do ktorej si nás poslal, ktorá aj naozaj ovplýva mliekom a medom. A toto je jej ovocie. Lenže, ja to hovorím potichu tak, preto, aby to každý počul. Lenže, viete čo? Koľkokrát som do svojich uší počul, keď som hovoril o Pánovom príchode? Pán prichádza, lenže treba nám žiť na tomto svete. Treba sa nám starať o to, o tamto, o ono. To je v poriadku, že Pán Ježiš prichádza, lenže na to nemám čas. Mám voli, mám polia, mám rodinu. Pán nech príde, kedy má prísť. Viete čo, ani nenavymýšľam tých vecí, ktoré som počul do svojej duši. Lenže je to silný ľud, ktorý býva v zemi a mesta sú opevnené veľmi veľké a videli sme tam aj deti Enakové. A keď to počul celý Izrael, viete si predstaviť len, aby ste si to predstavili teraz. Viete, koľko ľudí vyšlo z Egypta, keď je tam reč o tom, že iba peších mužov, ktorí nešli na vozok, bolo 600 tisíc. Oni mali manželky, oni mali deti, oni mali rodičov. Viete, koľko to ako keby polovica Slovenska sa zrazu odsťahovala. Nemali mikrofóny, nemali repraky. Jak to dokázal Mojžiš zorganizovať? No pretože bol vzdelaný na egyptskom dvore o tom, sa, ako sa organizuje štát, vojenský pochod, všetko. On jednoducho bol povolaný po všetkých stránkach, a ešte aj podľa zemepisnej vzdelanosti. Ale bola na ňom Božia ruka. A keď to počul celý Izrael, čo povedali tí desiatí, kričali celú noc. A nebolo im utišenia. A Kálev tišil ľud, ktorý sa búril proti Mojžišovi a vravel. Kálev a Jozue. Áno, áno, je to pravda. Sú tam synovia Enakovi a sú tam hradby nezdolateľné. Ale oni budú našim maslom na chlebe. To všetko je pre naše dobro, pretože s nami je mocná ruka Božia, ktorá nás vyvedla z Egypta. To všetko, čo dnes prichádza na svet, to nemá v mojom srdci pôsobiť strach a depresiu, ale absolútnu tú najväčšiu nádej, ktorá je zmyslom nášho života. Ak sme kedy boli stvorení pre niečo, tak to je práve ten deň, kedy pôjdeme domov. A čím viac je strašných udalostí na tomto svete, že horí celý Texas, že horí Austrália, že pod vodami je Čína aj Pakistán, že Rusko bojuje s Ukrajinou vo vojne, ktorá neskončí inak ako jadrovou katastrofou. Že Európska únia rozdáva príkazy, kedy pili pod sebou totálnu existenciu. Že čo nový vládca, čo nový parlament, bláznivejšie a bláznivejšie veci, veď sme tu mali COVID. Už také bláznostvo sme väčšie ani nemohli vidieť. A čo sa stalo? Putin ukončil COVID. To je zaujímavé, nie? Že už nikto o COVID-e nehovorí. A pritom jeho dvakrát toľko, ako bolo, keď o ňom všetci písali. Putin zmenil tému a bolo po COVID-e. Ale viete, čo je zaujímavé? Že nikto sa neospravedlnil. Počúvajte, klamali sme vás celý rok, dva. Sorry, ako. Nikto to nepovie. Ale tak sa hanbia, počúvajte, tak sa hanbia z toho bláznostva, že o tom mlčia.
ani prehovoriť o tom neviem. Viete, čo tým príbehom o Mojžišovi chcem povedať? Evokoval som, že to je tá najstrašlivejšia vec v Biblii. Počúvajte dobre. 10 ľudí. Ovplyvnilo celý národ proti Bohu. Národ, ktorého Boh miloval. Národ, ktorý bol v jeho srdci so zmluvou Abrahama, Izáka a Jakoba. 10 ľudí postavilo celý národ proti to sa nedá ani pochopiť. Kalef a Jozue, keď bránili Boží plán, Božiu cestu, keď povzbudzovali ten ľud, aby mali vieru, tak ľud kričal, že ukameňujú Mojžiša, Kalefa a Jozu, že ich zabijú. A že bolo lepšie v Egypte, ako teraz tu na, keď vidia tých obrov enakových. A vtedy, viete, čo urobila, čo sa stalo? Vtedy sa zjavila Božia sláva nad Mojžišom. A museli od toho kameňovania ustúpiť. Viete, čo je strašné na dnešnej dobe? Že nie 10 ľudí. 10 tisíc, možno 100 tisíc ľudí. Dnes ovplyvňuje celú cirkev vo svojich zboroch a hovorí, Kristov príchod, to není dôležitá vec. On príde, keď má prísť. Nemáme sa o to starať, to nie je naša vec. A totálne ovplyvňujú Kristovu nevestu voči Božej vôli, jeho plánu. A viete čo? Ten precedens sme videli v Izraeli. Viete, čo povedal Boh? Pretože mnou pohrdli, táto generácia nevojde do Kanánu. Rúšajte sa preč. A budete blúdiť za každý jeden deň, ktorý vyzvedači preskúmali zem. Vy budete za každý jeden deň blúdiť jeden rok po púšti. Až sa naplní 40 rokov a zomrú celá táto generácia. A do Kanánu, do zasľúbenej zemi, vojdu vaše deti, o ktoré ste mali starosť, že zahynú, keď tam vojdeme dnes. Dokážete si predstaviť, že dnes sme v situácii toho predobrazu. Cirkev odchádza z tohto sveta na svadbu baránkov do zeme, ktorá ovplýva medom a mliekom. A je tu 10 tisíc ľudí, ktorí proti tomu kážu. Ja mám na sebe 5 rokov mlátiči od týchto ľudí. Ja som myslel, že sa budú radovať, keď budú počuť o tých znameniach, o tých všetkých veciach, ktoré dal Boh nám vedieť dopredu, lebo On to robí, že dá dopredu to vedieť. A oni to všetko začali spochybňovať v srdci cirkvi. V srdci nerastie. A ja som to nechápal. Ja som proste z toho ochorel. 2 roky som bol chorý. To bola taká bolesť na mojej duši. Končím. Ideme domov. A tých 10 tisíc vyzvedačov to nezmení. Amen. Ani keby ich bolo 100 tisíc miliónov. Nezmenia, pretože Boh to povedal, Boh to napísal a Boh
A Duch Svätý v našom srdci hovorí, príď, Pane Ježiš. Príď, lebo ide na tie ústraty a nevieme sa dočkať. Nech je na veky, na veky, na veky pochválené meno nášho nebeského Otca a jeho Syna, Pana Ježiša Krista. Amen.